Dámy a páni, vitajte na tlačovom vyhlásení po pracovnej návšteve pána predsedu vlády Roberta Fica na rezorte Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Najskôr dám slovo pánovi premiérovi Robertovi Ficovi, potom pánovi ministrovi Richardovi Rašim. Ďakujem vám pekne. Ďakujem pekne, vážený pán minister, kolegovia z vedenia ministerstva. Toto ministerstvo považujem z pohľadu mobilizácie zdrojov, ku ktorej musí prísť v roku 2024 za rozhodujúce. Dámy a páni, Slovenská republika ako členský štát Európskej únie môže čerpať pomerne významné finančné objemy z európskych fondov a tieto zdroje sú pre nás nenahraditeľné a sú veľmi vzácne. A preto znovu musím začať s informáciou, že čo sme vlastne našli po vláde, ktorá odišla na konci minulého roku, aj v oblasti čerpania európskych fondov, a nech jeden údaj hovorí za všetko. Pokiaľ ide o nové obdobie finančné, teda roky 2021 až 2027, predchádzajúca vláda, alebo vlády, pretože boli 3, urobila za celé 3 roky iba 27 víziev. Nové vedenie ministerstva, ktoré je tu teraz, za 5 mesiacov pripravilo 90 víziev. Niekoľko miliárd eur je doslova pripravených na investovanie a chcem oceniť tento pokrok, pretože ministerstvo bolo aj motorom novelizácie zákona o verejnom obstarávaní, ktorý ja považujem za jeden z najpodstatnejších legislatívnych prvkov nielen tejto našej vlády, ale aj v porovnaní s minulosťou ostatných vlád. Dámy a páni, ja som dnes požiadal pána ministra, aby mi pomohol, pretože začíname pripravovať dôležitý dokument do vlády, ktorý hovorí o mobilizácii všetkých zdrojov, ktoré máme k dispozícii. Prosím, to nie je ani sťažovanie sa, ani nejaký útok, ale prakticky vo všetkom nás všetci predbehli. To je výsledok práce pána Matoviča, pána Hegera, pána Odora. Prakticky vo všetkom nás všetci predbehli. Môžeme zobrať akýkoľvek ukazovateľ. Za 3 roky Slovensko išlo od 10 k 5. Namiesto toho, aby sme sa približovali k životnej úrovni priemernej Európskej únie, tak sa vzdialujeme. A všetky ostatné ukazovatele, ktoré sa dnes porovnávajú, sú pre Slovensko mimoriadne negatívne. My sa musíme vrátiť naspäť na trajektóriu rastu. My sa znovu musíme vrátiť, že sa budeme približovať priemernej úrovni Európskej únie a nie k tomu, že sa budeme od toho vzdialovať. Za týchto podmienok je dôležité, aby sme povedali, aké máme možnosti, pokiaľ ide o mobilizáciu zdrojov v štátnom rozpočte. Aké máme možnosti, pokiaľ ide o zdroje z Európskej únie. V roku 2024-2025 bude prebiehať revízia fondov, že budeme môcť ponavrhovať rôzne presuny peňazí, ktoré sú z európskych fondov. Veľmi podporujem a budem podporovať myšlienku, ktorú toto ministerstvo presadzuje, aby čo najviac peňazí išlo do regiónov, pokiaľ ide o mesta, obce, vyššie územné celky, a aby aj samotné samosprávy, či už miestne alebo regionálne, mali väčší objem peňazí, ktoré môžu použiť vo svojom priestore. Potom je to plán obnovy. Čo môžeme urobiť v roku 2024, aby sme zdynamizovali veci? Potom sú to PPP projekty. Potom je to otázka, ako využiť vklady ľudí, ktoré majú dnes v bankách, a ako využiť zdroje, ktoré sú v dôchodkovom sporení. Pretože sú peniaze, ktoré zväčša končia v Spojených štátoch amerických, ale my ich potrebujeme tie peniaze tu doma. Preto som požiadal pána ministra, aby ak idú robiť revíziu alebo nejaké návrhy na presun peňazí v rámci európskych fondov, aby myslel na túto mobilizáciu zdrojov, ktorá musí v roku 2024 nastať. Opakujem, musí nastať. V opačnom prípade budeme mať obrovský problém sa vrátiť na cestu k približovaniu sa k priemernej životnej úrovni Európskej únie. Dámy a páni, nové obdobie 2021-2027 sme prakticky niekde v polovičke. Zanechali nám nechutné dedičstvo predchádzajúce vlády. Musíme sa s tým vysporiadať a ja si veľmi vážim spôsob a komunikáciu, ktorú vedie toto ministerstvo s ostatnými rezortmi. Ja som zatiaľ nepočul od žiadneho ministra alebo
kolegu vo vláde, že by sa sťažoval na nezáujem alebo neschopnosť alebo možno neochotu hovoriť o čerpaní európskych fondov. Je to pre nás obrovská výzva, aby fondy boli minuté do posledného centa, pretože sú to nenahraditeľné peniaze. A prosím, buďme k sebe úprimní, možno posledný krát, pretože ak si uvedomíme, že môže nastúpiť nová generácia krajín do Európskej únie, ako je Ukrajina a podobne, tak sa obávam, že budeme pravdepodobne viac čistý platca do fondov Európskej únie ako prijímateľ a tie fondy ani zďaleka nebudú také štedré a také dôležité, ako momentálne máme k dispozícii. Pán minister, chcem ťa povzbudiť aj v tom, aby si ešte využil druhé a tretie čítanie o návrhu zákona o verejnom obstarávaní. Prosím, dajte tam všetko, čo bude podporovať Slovensko. Dajte tam také ustanovenia, aby keď starosta, primátor budú robiť nejaké obstarávanie potravín pre školy alebo pre škôlky alebo neviem pre koho, nech to je miestne, nech je to regionálne. Podporujme slovenských výrobcov v tomto duchu a ja zase na druhej strane budem zvádzať, ak to bude nevyhnutné, súboje na európskej úrovni, pokiaľ by Európska komisia mala s týmto nejaký závažný problém. Ďakujem aj za iniciatívy, ktoré robíte, ako som už povedal, k samosprávam. Samosprávy si mimoriadne vážia to, čo robíte. Je naozaj zaujímavé vás počúvať, keď hovoríte, že ak sú tu projekty, ktoré sa týkajú digitalizácie alebo niečo iného, tak skôr tie mestá a obce by privítali kanalizáciu, by privítali možno také tie tvrdé veci, ktoré vidiek potrebuje na prežitie. Preto prosím pri tej revízii, ak bude možné čo najviac peňazí použiť aj týmto smerom, tak to bude pre Slovensko mimoriadne užitočné. Pán minister, spolieham sa na teba, že mi pomôžeš s tou mobilizáciou, pokiaľ ide o nápady, pretože chcem tento dokument prehnať cez veľmi široký sociálny dialog sociálnych partnerov a my musíme Slovensku ukázať cestu z toho marazmu, do ktorého Slovensko dostali predchádzajúce 3 vlády. To nie je sťažnosť, opakujem. Chceme to, pretože máme cieľ, aby v roku 2027, keď táto vláda skončí, ľudia mohli povedať, že žije sa nám lepšie, spokojnejšie a bezpečnejšie, ako to bolo v predchádzajúcom období. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa darí. Všetko dobré. Príjemný dobrý deň prajem a dovoľte mi, aby som teda zhrnul pôsobenie na našom rezorte a čo sme urobili, čo sme našli a čo robiť ideme. Naozaj musím sa k tomu vrátiť a budem to opakovať stále. Keď sme na ministerstvo prišli po tom, ako vznikla nová vláda, našli sme nedočerpané takmer 2 miliardy eur a hrozilo, že možno 800 miliónov, možno 1 miliardu budeme musieť vracať z končiaceho programového obdobia do Bruselu. Našli sme nepripravené nové eurofondové obdobie, keď povedal ako predseda vlády, miesto 100 a viac víziev sme mali pripravených iba 27. Našli sme krachujúcu spoločnosť Slovensko IT, ktorá sa nachádzala v Košiciach, ktorá napríklad 8 mesiacov platila takmer 100 zamestnancov plné platy bez toho, aby im dala akúkoľvek prácu. Ale za to im poskytla bezplatne barbera, ktorý chodil strihať na pracovisko. Našli sme hroziaci kolaps portálu Slovensko.sk, ktorý keby padol, tak nám tu padne všetko, pretože je povinnosťou našich podnikateľov cez tento portál komunikovať. Našli sme ale aj túto budovu s legendárnou sedačkou za 8 000 a stolom za 15 000, papalašizmu za vyhodené peniaze. A hovorím to preto, lebo moja predchodkyňa pani Remišová sa teraz tvári, ako keby tu vôbec nebola. A teraz sa tvári na tú najčistejšiu, najspravodlivejšiu. Nie, toto je celé prejav papalašizmu a neschopnosti robiť, lebo našli sme tu iba problémy. A to už nehovorím o pokutách, ktoré sme dostali za porušenie zákona pri Remišovej propagačnom časopise. Čo sme urobili? Musím skonštatovať, že máme vysoko rozpracovaných alebo splnených väčšinu bodov z programového vyhlásenia vlády. Naozaj už k dnešnému dňu môžeme povedať, že ku väčšine bodov z programového vyhlásenia vlády, že sú buď splnené, alebo sú vo vysokom štádiu rozpracovania. Začali sme novú éru komunikácie so starostami, ktorá začala hneď po našom nástupe na historicky prvom komunálnom kongrese nášho ministerstva a ostatných ministerstiev s viac ako 1300 starostami a primátormi. Do programového vyhlásenia vlády sme dali tie priority, ktoré regióny nadefinovali. Niektoré definujú
politici v Bratislave alebo úradníci, ale to, čo chceli naše regióny. Urobili sme 12 rezortných dní mimo výjazdových rokovaní vlády, keď sme sa stretli so stovkami primátorov a starostov v rozličných kútoch Slovenska, či už v Mikuláši, Sobranciach, Čadci, Banskej Štiavnici a v mnohých iných mestách. Je zjednodušenie čerpanie eurofondov. Teraz, keď budú prijímatelia v regiónoch rozdeľovať peniaze, prijímanie a celá byrokracia bude výrazne jednoduchšia. To už je takisto faktom. Pripravili sme novelu zákona o verejnom obstarávaní, ktorá bola včera schválená ústavnou väčšinou. Bolo to prvé čítanie a budeme ju upravovať tak, aby verejné obstarávanie nebolo hrozbou, ale prostriedkom na to, aby peniaze, keď ich mestá, obce či kraje majú, vedeli ich použiť na investície v našich regiónoch. A čo sme urobili a čo sme robili až do konca roka, bolo to, aby tie 2 miliardy, ktoré som spomínal, ktoré tu boli nechané a hrozilo ich prepadnutie v objeme až 1 miliardy, aby ani euro neprepadlo. A už teraz môžem povedať, že na základe výkazov a finančných operácií, ktoré sa ukončujú formálne, že čerpanie eurofondov za to programové obdobie, ktoré skončilo, bude rekordné, teda bude vyššie, ako bolo predtým. Založili sme platformu na permanentný dialóg so samosprávou a všetkými aktérmi v regióne. Je to Rada vlády pre regionálny rozvoj a politiku súdržnosti Európskej únie, ktorá zasadala tento týždeň a ktorá sa dohodla na tom, ako sa má tvoriť legislatíva, ako sa majú prijímať opatrenia a dohodli sme sa na tom, že žiadne opatrenia a rozhodnutia nebudeme robiť bez toho, aby sme to mali prediskutované s tými, ktorých sa budú týkať. No a nepodarené dieťa pani Remišovej a pána Matoviča Slovensko IT dávame do útlumu, pretože za 3 roky pôsobenia sa im podarilo nazberať 7 miliónov dlhu, na ktorý sa skladáme my všetci a vy všetci. A zároveň sa im podarilo získať 27 rôznych zistení na porušenie zákona od Najvyššieho kontrolného úradu. Na z hľadiska informatizácie z toho, čo sme už urobili, je napríklad to, že sme otvorili Cyber Arénu, teda otvorili sme výcvikové stredisko na boj proti kybernetickým útokom a vyriešili aj sme aj problém, keď si pamätáte, keď pani Remišová si myslela, že niekto nainštaloval do našej vládnej siete škatulky, ktoré mali odpočúvať vládu, tak chcem vám povedať, že tie Remišovej škatulky, ktoré mali slúžiť na odpočúvanie, boli bezpečnostné sondy, ktoré boli nainštalované spravodajskými službami a urobili sme všetko preto, aby vládna sieť Govnet po jej zásahu nebola pre štát a ľudí, ktorí ju používajú, nebezpečná. V najbližšej dobe ideme dať ďalšie výzvy. Bude to výzva na obnovu národných kultúrnych pamiatok v objeme viac ako 130 miliónov eur. Bude to výzva na budovanie, rekonštrukciu a modernizáciu infraštruktúry regionálneho školstva na viac ako 220 miliónov eur. Dávame výzvu na miestne komunikácie v našich mestách a obciach. Dávame výzvu na podporu infraštruktúry nakladania s komunálnymi odpadovými vodami v aglomeráciách do 2000 obyvateľov. Dávame výzvy na podporu cyklodopravy v objeme 100 miliónov eur. A takisto pripravujeme vouchere pre sociálne slabšie skupiny, aby každý mal prístup ku širokopásmovu internetu. A pracujeme na tom, aby sme dotiahli internet tak, aby požadovanej rýchlosti bol na úrovni našej každej základnej školy. A samozrejme pracujeme možno aj na pravidlách, ktoré sa netýkajú možno každého, alebo ľudia to necítia, že sa týkajú ich života, ale pracujeme aj na pravidlách pre umelú inteligenciu a reštartovali sme projekt Super počítača. Naše ministerstvo sa intenzívne zaoberá prácou s regiónmi, meníme filozofiu prístupov k regiónom. Pre nás nebudú regióny najmenej rozvinutými, ktorých máme teraz približne 20, ale meníme tú filozofiu a každý región, ktorý potrebuje pomoc, bude regiónom pre nás prioritných. Pripravujeme nový zákon v tejto oblasti. Zriaďujeme agentúru pre správu štátneho prebytočného majetku, keď každá štátna inštitúcia, štát alebo ministerstvo, alebo firmy, ktoré patria pod štát, pokiaľ má voľný majetok, aby ho mohol bezodplatne dať mestu alebo obce alebo kraju, keď ho bude chcieť na verejno prospešné účely. Robíme mapu verejných investícií, aby každý vedel, kde je čo urobené a kde sa čo plánuje robiť. Riešime samozrejme aj tzv. Životné situácie, to znamená, aby ľudia nemuseli nosiť dokumenty a potvrdenia
o tom, s informáciami, ktoré o nich vlastní štát. Takže ja chcem sa poďakovať aj svojim štátnym tajomníkom, lebo toto ministerstvo je špecifické tým, že aj štátny tajomník Michal Kaliňák, aj štátny tajomník Ivan Ivančín majú veľkú mieru kompetencií, samostatnosti, aj rozhodovania a ja sa vám chcem poďakovať, že tvoríme takýto dobrý tím. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ďakujeme a želáme vám ešte pekný deň. Dovidenia.